Trúbaj z tvojej strany. Som na to prišla. Ešte sa zvrátim. Aké čistočké video, vieš? Enzo má ešte taký starý počítač, na tom to tak dobre nevidno. Neviem, či toto bude tak. Chcem to potom dať do počítača, chcem vedieť, že či, vieš, lebo pekne také jasné to je. Čo tu robíš? Máš sa? Koko. Jaj. Tak to tam bude taký. Ako osvetlené, keby to bolo. Dobre. Aj s Enzovým, keď som natočal, tak to bolo pekné a nakoniec to je úplne čierne na počítači. No, hľada. Poď sem, Balík. Balík, pozri, tu máš brbrm. Dobrý deň, Ujo prišiel. Dobrý deň. Kamerujeme. Ale... Braček, no poď sem. Braček, poď sem za nami. Poďte sem. Enzík, poď. Enziník. Ezik. Enzik, poď za mnou. Brm, brm, kom, poď. Poď. Aha. Aha, aký brm, brm. Utekaj tu za bračekom. Poď. Čau, Tike. Pako, poď tuto. Balík, prečo si ty opakovací papagaj? Máš zlamané. Má zlamané. Zápesti. Zápesti. Že ide rukami, takže... Chudiatka, to čo robila? To sa jej to stalo. Prerezačky. Prezlečky. Prerezačky, ježiš, pekne. Au! Bráček si dal sám dudu. Barny neblíka. To som akorát nenatáčal, akorát som na Palina pozerala kurník šopa. Ty si dal sám dudanku. Veliký, veliký, veliký. Veliký, veliký, veliký. Čo si Veliký, bol? Čo veliký. si bol pozrieť? Tak som nevolal, som na to úplne zabudol. Pre projektov, koľko si mám pripraviť peniazy, vieš, preto môžem prísť, alebo ako. Preto môžem prísť, lebo dneska nebol v robote. Že to nemajú ešte vyrobené. Tak nemáme ešte vyrobené.